Kamarádi, přátelé, týmto videom by som chcel vás pekne poprosiť. Je nás tu skoro 9000 kamarátov, nepoviem followerov, nepoviem fanúšikov, ste naši kamaráti. Chcel by som vás veľmi pekne poprosiť, so Sebím sa snažíme rozbehnúť náš kanál na YouTube. Kanál je Sebastian HPD Motosport. Funguje to tak isto ako napríklad TikTok, že potrebujete mať 1000 followerov, aby sa tam niečo začalo diať. Takisto my potrebujeme na YouTube 1000 odoberateľov. Chcel by som vás veľmi pekne poprosiť, či by ste vedeli kliknúť na náš YouTube kanál, dal tam odber, like a tieto veci. Veľmi by ste nám s tým pomohli. Určite to nechceme zadarmo. Urobili by sme potom nejaké žrebovanie a nejakých 3 z vás by sme odmenili s našimi darčekmi, čo sa týka nejaké tričko, nejaký hrnček, samozrejme podpisová karta a iné darčeky, čo dávame vyrábať. Takže veľmi pekne by som sa vám chcel vopred poďakovať. Dúfam, že pôjdeš, klikneš, otvoríš a budeš pozerať naše videá. Veľa videá ste chceli vidieť, ako Sebi šoferuje. Na TikTok to nevieme dať, lebo budeme bloknutí, ale na YouTube si to môžeš pozrieť v pohode. Takže ešte raz ďakujeme a majte pekný deň. Čaute.